ako prvú ukážku si ukážeme súboj s Kriegsmesserom, dlhým tesákom alebo dlhým nožom, Falchionom. Jedno je dlhá, rýchla zbraň, druhé je trochu ťažšia zbraň, prieraznejšia, úderná. Tesák, ale s doplnkami, s dlhou dýkou a pestým štítom. Divadelná šemiarská skupina Bronz Ružomberka. Vážený viceprimátor, vážení hostia, vážení rodičia, tréneri, organizační pracovníci. Dovolte mi, aby som vás v mene organizačného výboru privítal na 11. ročníku detského šachového tábora V4 Liptov 2018. Tento rok sa podujatia zúčastnia viac ako 150 mladých šachistov bude bojovať v troch turnajoch zo 6 krajín. Podujatia sa zúčastnia šachisti a šachistky zo všetkých krajín V4, Česka, Polska, Maďarska a Slovenska. Okrem týchto krajín prišli k nám šachisti z Ruska a takisto jeden šachista z Nemecka. Zvlášť chcem privítať tých najmenších šachistov, ktorí spolu so svojimi rodičmi merali cestu do Liptovského Mikuláša. Toto podujatie je podporené Vyšegradským fondom V4, mestom Liptovský Mikuláš a ďalšími sponzormi. Záštitu nad týmto podujatím prevzal primátor Liptovského Mikuláša inžinier Ján Blcháč. Aj vďaka týmto sponzorom sme mohli pre vás pripraviť ďalšie sprievodné podujatia, ktorými sú živý šach, ďalej seminár pre trénerov a organizačných pracovníkov a rodičov a takisto spoločenské posedenie. Určite program nám spestrí aj zajtra pred živým šachom vystúpenie šermiarskej skupiny Broň. Pre vás, milí mladí šachisti, je toto podujatie prípravou na významné medzinárodné podujatia, akými sú majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta. Pre niektorých je to zase prvý medzinárodný turnaj. Toto podujatie, okrem výsledkov, má ešte jeden cieľ. Aby jednotliví mladí ľudia, ale i rodičia, tréneri z rôznych krajín medzi sebou komunikovali, nadviazali vzájomnú spoluprácu a tým sa strierali hranice s okolitými krajinami. Na záver všetkých vás chcem privítať v Liptovskom Mikuláši, popriať vám príjemný pobyt
veľa zážitkov a nech si odnesiete od nás len tie pekné spomienky. Vítame vás v Liptovskom Mikuláši, vítame vás na medzinárodnom šachovom tábore V4 Liptov 2018. Welcome to Liptovský Mikuláš, welcome to Tatralandia. Thank you. Vážený pán Ivan, vážení prítomní, vážení pretekári, dovolte mi, aby som vás pozdravil v mene mesta Liptovský Mikuláš, jeho primátora, inžiniera Jána Blcháča, ako aj v mene svojom. Chcem súčasne pána primátora ospravedlniť, lebo je mimo Slovenskej republiky, je v susednom Živci, kde tiež upevňuje podobné partnerské vzťahy, ako predpokladám, že tu vzniknú. Chcem hlavným organizátorom Liptovskej šachovej škole poďakovať za to, že zorganizovali takéto podujatie, ktoré, ako som povedal, upevňuje vzťahy medzi jednotlivými susednými krajinami v rámci V4 a ďalšími krajinami, ktoré sa tu zúčastňujú, ale aj pripravujú podmienky pre mladých šachistov, aby v určitom súboji si dokázali, ako sú pripravené takéto súboje zvládať. Chcem vám všetkým mladým pretekárom, zástupcom jednotlivých krajín popriať, aby sa im na dnešnom podujatí darilo, aby dosiahli svoje športové úspechy. Samozrejme, chcem k tomu poznamenať, že nie je dôležité tí, čo zvíťazia, ale víťazmi ste všetci, lebo ste sa zúčastnili takéhoto podujatia a svoj voľný čas zmysluplne venujete, aby ste nemuseli tak, ako možno niektorí vaši rovesníci, bezcielne blúdiť na našich sídliskách. Chcem vám sa súčasne aj popriať príjemný pobyt v našom meste, v meste Liptovský Mikuláš, ktoré má veľkú tradíciu, čo sa týka šachu, ale má aj veľkú tradíciu turistiky, oddychu a podobných aktivít. Prajem vám, aby ste mohli tieto aktivity spoznať, aby ste ich ocenili a aby ste sa veľmi radi vracali do priestoru mesta Liptovský Mikuláš. Dovolte mi na záver, aby som ešte mene svojom a mene organizátorov prehlásil, že považujem toto podujatie za otvorené. Hodne úspechov. Dear young chess players, honorable deputy mayor, dear visitors, dear trainers, parents and sport public. Let me welcome you to Vyšehrad for Liptov 2018 in Liptovský Mikuláš. I would like to welcome participants from Czechia, Poland, Hungary, Slovakia, Russia, Serbia and also from Germany. For many players who came here, this tournament will be important exam before most significant teenager tournaments. For the others, this tournament will be their first international tournament. Organizers prepared some social events, also with assistance of Vyšehrad Fund and Liptovský Mikuláš Town. Those events are, for example, live chess, social evening for leaders of their teams, seminaries for trainers, organizers and also parents. Closer information will be provided on notice boards. I would like to express many thanks to Mayor of Liptovský Mikuláš, Engineer Jan Blcháč, who took patronage of this tournament. I wish you to feel good here, and I also wish you to gain new experiences, and some unforgettable memories and new friendships. Thank you. Poprosím pána hlavného rozhodcu, pána Pekára, o to, aby vysvetlil pravidlá, podľa ktorých sa budú jednotlivé podujatia konať. Tak ja si radšej zvolím iný druh športu ako šerm. Takže vítam vás na šachovom podujatí, predovšetkým všetko ostatné, čo bude okolo, sú sprievodné akcie, ale musíme vysvetliť systém turnajov. Takže najskôr mi dovolte, aby som predstavil tým rozhodcov. Súťaži družstiev rozhoduje pán medzinárodný rozhodca Martin Dobrodka. Áno.
a pán Peter Paleček. Súťaži jednotlivcov do 15 Samuel Fortiak a pán Hoferek a súťaži do 11 Martin Pogádl a pán Repček. Turnaj družstiev sa hrá na 8 kôl. Turnaje jednotlivcov sa hrajú na 9 kôl švajčiarskym systémom podľa pravidel FIDE. Kritériá na určenie poradia sú súťaži družstiev, zápasové body v režime 3-1, 0 a až potom skóre. Súťaži jednotlivcov body a buchov bez výsledku najslabšie umiesteného súpera. Tempo hry 60 minút na celú partiu, 30 sekúnd na vykonaný ťah. Všetky turnaje sú zaregistrované a budú odoslané na zápočet na FIDE Rating 1.7.2018. Je 30 minútová čakacia doba na príchod hráča k partii. Ponuka remízy je bez obmedzenia. Fotografovanie hracej miestnosti s bleskom 10 minút každého kola. Hrá sa väčšinou na elektronických šachovniciach DGT. Všetky partie turnaja družstiev sa hrajú na online šachovniciach. 10 partií turnaja do 15 rokov sa hrá na elektronických šachovniciach a 12 partií do 11 rokov sa hrajú na elektronických šachovniciach. So let me briefly characterize and describe rules. So there are three tournaments, team tournament, U15 and U11. In team tournament there are 8 rounds. We do play in accordance with FIDE rules in all categories. And for example, ranking criteria are match points, game points, and the result of the matches in the same point group, that's for team tournament. And for U15 and U11, there are ranking criteria points, then cut Buchholz, FIDE progress, and last one is number of wins. All tournaments are played 60 minutes per game and 30 seconds per move, and all tournaments are FIDE registered and also FIDE rated. So we do play on different clocks, for example, DGT 3000, DGT XL. There are also some electronic online boards. For example, in team tournament we do have 32 electronic boards. In U15 there are 10 electronic boards, and in U11 there are 12 electronic boards.